Teba si väčšina ľudí spojí asi s tým, jak na teba jeden šašo hádzal injekčné striekačky. U jedného zo šamanov kmeňa Shipibo a 2 mesiace som vlastne strávil u neho práve požívaním rôznych miestnych rastlín, ktoré... Vymetil tri vitamín. A dneska už sú ľudia, ktorí sa tomu v rámci psychedelickej terapie vlastne venujú aj v Európe. Vždycky v rámci zákonného kontextu v tej danej krajine. A viem, že vo Veľkej Británii boli teraz robené už konečne nejaké seriózne vedecké výskumy s psilocibínom. Si vieš, že Považská Bystrica v 90-tych rokoch bolo pomerne silné také drogové Eldorado. To bol hud. Hej, to bol... Ahojte, vítam vás pri ďalšej epizóde podcastu MC Stories, podcast by Mario Cekoň. Podcast môžete počúvať na YouTube, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, Podcast Addict, Pocket Cast, Breaker a Radio Public. Takisto môžete podcast podporiť na službe Patreon. Ešte by som vyzdvihol sponzora podcastu, čo je oldiron.cz, kde nakúpite kvalitné oblečenie, či už streetwear do fitka. Môžete použiť kód MC Podcast a dostanete tak 10% zľavu. Na dnešnú epizódu tu mám špeciálneho hostia, je ním Martin Poliačik. Maťo, čau. Nazdar, ahoj. Ja som rád, že si prijal pozvanie. Čau. Ty si taký host, ktorý je zase trošku odlišný od tých ostatných a práve to ja chcem mať v tomto podcaste, aby to bolo tak z každého uhlu, vieš, z nejakej každej inej oblasti. Teba si väčšina ľudí spojí asi s tým, jak na teba jeden šašo hádzal injekčné striekačky. Ale my tento podcast nebudeme vôbec spájať s touto politickou kariérou, keďže ja toto moc nemusím, lebo každý má svoj nejaký názor a nechcem nejak do tohto ľuďom kecať. Takže my rozoberieme to, kde ťa možno až tak ľudia nepoznajú, čiže kritické myslenie, čo podľa mňa dneska je vec, ktorá veľmi chýba v dnešnej dobe. A ty sa venuješ kritickému mysleniu už 25 rokov, čo ešte teda skôr, než som sa ja narodil. My sme zrovna sa bavili, sme sa narodili v tom istom meste v Považskej Bystrici a teraz bývame v Bratislave obidvaja, ale stretli sme sa tu v Dubaji na Expe. A ja by som teda chcel nejak možno tvoj život ešte rozobrať. Samozrejme, môžeš povedať teda, že čomu sa venoval pred politikou, ty si vlastne študoval filozofiu, ak sa nemýlim, tak môžeme úplne rozobrať nejaký ten tvoj život a potom sa dostaneme postupne k tomu kritickému mysleniu. Jasné. Presne, ak si povedal, tak v roku 1996, keď tvoji rodičia možno ešte zvažovali, že sa narodíš, a tak vlastne na gymnáziu v Považskej Bystrici vznikol jeden z prvých debatných klubov na Slovensku a v rámci debatného programu, ktorý som vtedy priniesla nadácia otvorenej spoločnosti. A to boli také roky, keď vlastne ešte stále ako keby trvalo to nadšenie z toho, že už tu nie je komunizmus, ale zároveň tu bola už taká veľmi silná vlna znechutenia, ktorá sa spájala teda s obdobím mečiarizmu. A ja viem, že ty tú politiku do toho nechceš ťahať, jasné, ale ona do veľkej miery ako keby že definuje. Ale toto sú zase také veci, že tu si myslím, že z tejto minulosti, vieš, ja som skôr myslel v tú prítomnosť, hej, že teraz tieto názory, ale kľudne túto minulosť to tam môžeme zahrať. Ja sa budem snažiť to vždycky uvádzať do takého nejakého kontextu, aby bolo jasné, že prečo o čom rozprávam. Jasné, jasné. No a tuto, ja som mal vtedy tých 15-16 rokov a rozmýšľali sme, že čo sa vlastne s tým svetom deje, že ten prísľub nového, moderného prístupu, ktorý sme ako decka vlastne dostali s príchodom vlastne slobodného sveta, hej, po páde komunizmu, tak nebol úplne naplnený. A zároveň tým, že v nás ešte žil ako keby ten pátos toho 89. roku, tak my sme boli tá generácia, ktorá si myslela, že naozaj všetko je možné. No a ja som bol veľmi problémové, také rebelanské dieťa,
dvakrát dvojku schovania som mal a asi vieš, že Považská Bystrica v 90 rokoch bolo pomerne silné také drogové Eldorado. Bohut. Hej, to bol proste priestor, v ktorom ja som vyrástol a tým, že som mal vždy potrebu skúšať nové veci a vychádzať zo zaužívaných chodníčkov, tak samozrejme, že tá drogová scéna ma nejakým spôsobom aj vtedy prilákala. No a práve to stretnutie sa vlastne s možnosťou súťažiť v debate ma vytrhlo z tej rebelie a dalo mi do života nejakú štruktúru. Že zrazu som sa učil, akým spôsobom dobre sformulovať svoj názor a ako ho potrebujem odprezentovať niekomu, kto so mnou nesúhlasí. A v rámci vlastne turnajov, ktoré sa organizovali v rámci súťažnej debaty po celom Slovensku, som stretával veľmi veľa podobných ľudí, ako som ja. A zároveň som zistil, že nestačí mať iba, jak sa hovorí, papulu a vedieť si veci povedať, že keď tomu nedáš dostatočnú štruktúru, tak na súťaži prehráš. Jednoducho s tebou vymecú podlahu a musíš sa naučiť podať to tak, aby aj rozhodcovia vedeli, či ten tvoj názor, ktorý prezentuješ, alebo stanovisko, je dostatočne presvedčivé na to, aby si tým vedel poraziť iný tým. No a v 99. som začal vlastne študovať filozofiu. A v 2003. som sa stal riaditeľom Slovenskej debatnej asociácie. A popri tom som mal možnosť opustiť ten slovenský priestor a dostať sa do medzinárodných sfér a v rámci vlastne akademickej debaty. A na celosvetových stretnutiach učiteľov a debatérov som bol už potom trénerom tých učiteľov. Hej, že my sme vlastne učili ako taký medzinárodný veľký tím lektorský učiteľov z celého sveta, akým spôsobom vlastne objavovať a rozširovať schopnosti kritického myslenia a argumentácie u ich študentov. Takže ja som mal študentov z Izraela, z Palestíny, Spojených štátov amerických, samozrejme mnoho postkomunistických krajín a mal som aj zmiešané týmy, kde sa museli decka z rôznych krajín dohodnúť, akým spôsobom vlastne sa zladiť a zohrať, aby boli schopní na turnajoch vyhrávať. No a po tomto všetkom v 2006 roku mi skončil mandát a výkonného riaditeľa v SDAčke, zároveň som skončil školu a som rozmýšľal, že čo spraviť so svojím vlastným životom a vtedy som urobil veľmi dobré rozhodnutie, že som vlastne všetko na Slovensku nechal tak, ako bolo a odišiel som do zahraničia. Rok som pracoval s vozičkármi vo Veľkej Británii ako ich asistent a priamo v domácnosti, to znamená, že všetko od umývania, varenia, klasickej socializácie, sprevádzania po vonku som robil s mojimi klientmi, ktorí niektorí ešte mohli hýbať rukami, niektorí nie. Mal som aj klientov, ktorí boli veľmi ťažko postihnutí s roztrúsenou sklerózou napríklad, kde už to bolo veľmi, veľmi ťažké a tých asistentov nás tam muselo byť niekoľko. No a po roku tejto práce som zarobené peniaze zobral a odišiel som do Peru, kde som žil 9 mesiacov. Bol to taký seba poznávací výlet. To je a podľa mňa toto by potreboval každý. Áno, ja to veľmi silno odporúčam, aby ľudia, pokiaľ možno sami, odišli na nejaký čas preč. Lebo sa o sebe veľmi veľa dozvedia. A ja som to mal spojené ešte s takou akože duchovnou stránkou, pretože som cestoval od jedného učiteľa k druhému, hej, v rámci tej peruanskej kultúry a skončil som až vlastne v amazonskom pralese u jedného zo šamanov kmeňa Shipibo. A 2 mesiace som vlastne strávil u neho práve požívaním rôznych miestnych rastlín, ktoré miestni teda indiáni alebo šamani presne používajú za účelom hlbšieho seba poznania. Ale ako na toto, len aby sme to tak ujasnili tým ľuďom na pravú mieru, podľa mňa v tomto Slováci majú dosť taký obmedzený práve názor,
ale ja fakt poznám, lebo mám tiež veľa zahraničných kamarátov a poznám ľudí, ktorí mali celý život depresie, nevedeli z čoho to je. A napríklad jeden tento môj konkrétny kamarát mal 5 týchto ceremónií, skúšal aj vlastne tú čistú formu, ten dimetyltryptamín originál ako chemikáliu syntetickú, skúšal vlastne aj žabu, aj ayahuasku. A on zistil, že mal depresie z toho, že nemal, nemal dokonalý vzťah so svojím otcom, ale tá chyba bola na jeho strane a nevedel si to nejak vysvetliť a nerozprával o tom. A jakmile absolvoval pár tých ceremónií, tak zavolal otcovi, porozprávali sa, ešte sa stretli a odvtedy ten človek žije úplne perfektný život, nemá depresie a veľa týchto ľudí sa dokázalo z rôznych problémov dostať len tak, takže... Áno, len tam je potrebné naozaj povedať, že to nie je tá látka samotná. Hej, určite. Že je to aj tá ceremónia práve. Ja som v podstate napísal sériu blogov, ktorá sa volá Šamanský šlabikár, ktoré sú presne o tom, že vo vzťahu k psychedelikám všeobecne, ale aj k ayahuaske, sú mnohí ľudia extrémne naivní a nedovzdelaní. A minule mi písal nejaký týpek, že on si objednal z nejakého e-shopu akože listy čakruny, aj tú lianu a on si ide variť ayahuasku doma. A že teda čo mu na to poviem? A vravím, no to máte rovnaké, ako keby ste si objednali divého Mustanga od indiánov v krabici a vypustili ste ho u seba v obývačke. Hej, že môže to dopadnúť dobre, ale s vysokou pravdepodobnosťou to proste dopadne strašnou katastrofou. Niekto sa z toho vie aj zblázniť, keď nemá presne to šamanské vedenie, čiže... A určite... buď to musí byť teda človek, ktorý vyrastol v miestnej kultúre a je šamanom, alebo a dneska už sú ľudia, ktorí sa tomu v rámci psychedelickej terapie vlastne venujú aj v Európe, vždycky v rámci zákonného kontextu v tej danej krajine. A viem, že vo Veľkej Británii boli teraz robené už konečne nejaké seriózne vedecké výskumy s psilocibínom. A takisto v Českej republike je teraz tým, ktorý ide skúmať liečbu ľudí, ktorí sú rezistentní voči inej liečbe pri depresiách. Lebo vždycky máš nejaké percento ľudí, na ktorých vlastne liečba klasická nezaberá a pri týchto ľuďoch vlastne ako experimentálna metóda sa používa práve teraz liečba psilocibínom, ale znovu, nie je to iba o požití tej látky, je to o takzvanom tom sete a settingu, hej, že ako nastavíme toho človeka a potom je extrémne dôležité presne to, čo si ty popísal, že ten chlapec vlastne spravil trochu intuitívne a v rámci ako keby nadviazania toho kontaktu s otcom, niekedy tie veci, na ktoré ľudia pri tej ayahuaskovej ceremonii alebo pri nejakom terapeutickom sedení prídu pri psychedelikách, sú veľmi komplexné a je naozaj potrebné, aby odborník s nimi vlastne prešiel jednotlivými vrstvami a nastavil s nimi nejaký spôsob tej tzv. Integrácie. Že ako vlastne tento zážitok poňať a absorbovať ho do svojho života tak, aby sme z neho vyšli ako niekto, kto je preliečený alebo na ceste k nejakému novému porozumeniu. A ja by som veľmi nerad pôsobil ako človek, ktorý propaguje užívanie psychedelík, pretože som videl veľmi veľa škaredých príbehov ľudí, ktorí si buď nedali pozor, alebo to podcenili, alebo si mysleli, že všetko zvládnu, a nestalo sa tak, hej. Takže ja keď hovorím o svojej skúsenosti, tak hovorím o niečom, čo som možno, že so šťastím, alebo na základe mojich nejakých špeciálnych daností zdárne prežil a naozaj mi to zmenilo život, ale určite to nie je niečo, čo by som niekomu odporúčal. Preto samozrejme sme spomenuli presne aj tých šamanov a ešte aj pre teda poslucháčov, tak toto je čisto Maťová skúsenosť a samozrejme nič nedoporučujeme, nie sme doktori, a toto je pre čisto edukačné, informačné účely, nie je to samozrejme žiadne doporučenie. A no presne, to je veľmi podstatná časť, lebo teraz ľudia presne, a toto je také, a psilocibín, a vieš, hríby, a tomu toto pomohlo, ale už tam nedajú to B, presne hen tú stránku, že musí tam byť ten set a musíš byť aj nastavený, prečo to ideš do seba dať, hej, lebo... Áno. Proste sú tam tie chemické reakcie v mozgu, čo normálny človek sa ani nevie predstaviť aké. A keď len tak si to dáš, tak presne môžeš mať nejaký zlý set, môže to byť úplne zlý trip, vie ťa to zničiť.
Niektorí z toho majú už do konca života následky, takže je to veľmi nebezpečná vec a presne pred týmto varujeme. Ale mne sa páči, že si to takto otvorene spomenul, lebo je to podľa mňa vec, čo by sa mala komunikovať. No tak, vieš, že ja mám v živote vlastne niekoľko tém a jednou z nich je práve propagácia nových drogových politík. A jednak kvôli tomu, že mnoho mojich kamarátov z Považskej Bystrice už dneska môžem pozerať naozaj iba na cintoríne, pretože presne kvôli tomu, že v tom prostredí nebola žiadna pomoc, tak mnohí ľudia, ktorí nemuseli skončiť na cintoríne, tam už dneska sú. A mňa extrémne mrzí, že ľudia, ktorí boli talentovaní, ktorí možno iba mali rodinné problémy alebo nezvládli niečo vo svojom živote, tak nemohli čakať zo strany štátu alebo odborníkov takmer žiadnu pomoc, lebo v tých 90. rokoch to bola proste úplná divočina. Samozrejme. Nedá sa ale povedať, že by sa to odtedy nejak výrazne zlepšilo. Presne, hej, tak. Že sú už na Slovensku aj odborníci, aj pracoviská, kde sa dá, ale stále znovu, keď sme pri Považskej Bystrici, tak vlastne Peter Tománek, ktorý bol šéfom toho nechvalne známeho Čistého dňa, bol človek, ktorý vyrastal 400 metrov odo mňa, akože na vedľajšom sídlisku, a to je človek, ktorému ja by som nezveril psa. Nie to, že ešte mu zveriť 15-16 ročné deti, o ktoré by sa mal starať. Všetci ľudia, ktorí si ho pamätajú z tej doby, si ho pamätajú ako proste bezcharakterného človeka, ktorý by určite nemal s nikým pracovať. A to, ako to na konci v tom čistom dni vyzeralo, je presne dôsledok toho, že práci s ľuďmi, ktorí môžu mať nejaký problém s drogami, sa u nás venujú ľudia, ktorí na to nemajú ani vzdelanie, ani kvalifikáciu. A si predstav, že nejaká matka nájde dcére 14-15 ročnej trávu v rúbsaku a povie si, dobre, idem ju poslať do štátneho zariadenia, nech jej pomôžu. A baba je tam vystavená presne tomu, o čom sme sa mohli dopočuť v súvislosti s kauzou z Čistého dňa. Hej, takže preto o tom veľa hovorím, lebo ja by som bol najradšej, keby sme sa jednoducho konečne pozreli aj na drogovú scénu cez oči vedy, cez oči výskumu, cez to, čo naozaj funguje, aby to ľudia mali, ktorí rozumejú tomu, čo robia, a aby vlastne základným princípom vo vzťahu k akejkoľvek psychotropnej alebo omamnej látke na Slovensku bolo znižovanie újmy. Hej, ten tzv. Harm reduction princíp. To znamená, že sa pozeráme aj na užívateľa, aj na tých malých dealerov, na rodinu toho užívateľa alebo na komunitu okolo neho, aj na celú spoločnosť tak, že našim cieľom je znižovať újmu na všetkých vlastne úrovniach. A nie zbytočne trestať, jak teraz bol ten Robo z Košíc alebo ten pán Šípoš. Tresty, ktoré sú vyššie ako za vraždu, dostali iba za to, že proste mali niečo spojené s konope. Hej, ale ešte ja len do toho by som možno povedal, že nechápem najviac ešte ten prípad, keď napríklad vyrábaš masť a napríklad nepoužiješ ani priamo THC, tetrahydrokanabidiol, ale použiješ alfa delta 9 tetrahydrokanabidiol, čo je vlastne, ono to má väčšinu tých benefitov THC liečivých, ale není psychoaktívne. Mm-hmm. A sú aj prípady, kedy ľudia práve používali THC a nepsychoaktívne na masť alebo krémik, ktorý si len natrieš, ale ti vyrieši nejaký problém na koži, nemáš z neho nič. A títo ľudia boli aj stíhaní, takže toto mi príde. Lebo chemicky, hej, je to proste THC, ale není psychoaktívne. Nie, THC a CBD sú dve rôzne látky. Teraz nemyslím CBD, ale to THC. To neviem, čo je. To je nepsychoaktívne THC. Okay. To je novinka. Ako môže keby. Byť. Není to ešte tak preskúmané, ale má to väčšinu tých benefitov. A to je syntetické, alebo sa to tiež berie z konope? Okay. Ono v podstate jedine, čo tam musíš spraviť, jak sa robia tie edibles a rôzne veci, tak vždy sa tam to THC musí aktivovať. Čiže musíš to nejak tepelne upraviť, aby to bolo v mozgu aktívne, aby to robilo ten psychostav. No, jeden z dôvodov, prečo bol taký problém vlastne dekriminalizovať CBD na Slovensku, čo trvalo 10 rokov,
bolo presne toto, že THC a CBD sa môže premeniať jedno na druhé vplyvom nejakých vonkajších vlastne parametrov pri tej rastline, ale neoplatí sa to robiť. Ono je problém vypestovať CBD rastlinu, ktorá má do tých 0,3% THC, to je ten problém. Hej, no už sú odrody, ale to je teraz jedno. Češi napríklad už povolili 1%, čo áno. Je o mnoho áno, lepšie. Áno, áno, áno. A takto, že tá legislatíva sa musí zmeniť. Hej, že vlastne tá tzv. Vojna proti drogám, ktorá sa tu viedla od roku 1917, je nezmyselný koncept, ktorý jednoducho... Presne to hovorí Američania, že you can't win war on drugs. Tak, to je ale oni to majú na triku, hej? Že oni si to vymysleli a dokonca do toho dotlačili celý zvyšok sveta, tak keď už o tom tak veľmi rozprávajú, tak by s tým mohli niečo spraviť. Každopádne, vojna proti drogám zlyhala. Hej, máme viacej drog než kedykoľvek, viacej peňazí sa tam točí, máme viacej užívateľov. Spojené štáty americké majú tuším najväčšie percento zatvorených vlastných občanov v base. Častokrát práve kvôli drogovým deliktom. A nič tým nezískavame. Hej, ľudia si ubližujú stále viacej. To znamená, že otočiť ten princíp a viacej investovať do sociálnych programov, do intervencie v problémových rodinách, do prevencie, samozrejme, vzdelávacích programov, aby ľudia vedeli, čo, ako si majú otestovať, aby im to čo najmenej ublížilo, prečo by tie veci možno, že nemali brať vôbec, ale riešili svoje problémy skôr, možno niekedy cez psychoterapiu, alebo s nejakým iným odborníkom. To všetko je lacnejšie, ako všetci tí sudcovia, policajti, basa, a ešte to aj má oveľa lepší vplyv na spoločnosť. A to nie je vycúcané z prsta, hej, že krajiny ako Portugalsko nám ukazujú, že sa to dá. Len musíme byť akože menej zabednení, čo na Slovensku je extrémne veľký problém, lebo my sme akože zabednení z definície mnohí, hlavne čo sa týka vytvárania nejakých politík. A jednoducho sa iba pozrieť na dáta a štatistiky z iných krajín, aby sme vedeli našim vlastným deckám a ľuďom na Slovensku pomôcť. Mm-hmm. Ešte, vieš čo, možno by ma zaujímal tvoj názor na toto, lebo podľa mňa budeme mať taký podobný názor. Ja som videl nejaké dáta, teraz veľmi moderná medicína, napríklad, dobre, ešte nie je tu tak aktuálne, ale presne v Amerike už veľa ľuďom, aj malým deťom predpisujú benzodiazepiny na depresie, lebo vidíš, že tí ľudia dneska mávajú o mnoho viac depresie, ako to bývalo. A porovnávali psilocybin versus napríklad Xanax a tá liečba bola taká, že ten Xanax mal toľko vedľajších účinkov, toľko benefitov a po vysadení toho Xanaxu sa ten stav ešte zhoršil. Mm-hmm. Bolo to ešte horšie než pred začatím liečby. A napríklad ten psilocybin, hej, si mal už tie negatívne účinky, benefity, už to bolo takto naopak obrátene. Mm-hmm. A aj po vysadení tam neboli žiadne tie withdrawals, jak to hovoria, že nemali tie zlé stavy, lebo telo má tú homeostázu a oveľa lepšie bere homeostázu z nejakej takej kvázi prírodné veci ako psilocybin, než s Xanaxou, hej, čo je úplne... Hej, akože ja by som tie psychedelika zase neidealizoval. Určite to nechcem povedať, hej. Samozrejme najlepšie mať čistú hlavu a ale to sa, vieš, takto, že čistá hlava v prípade depresie neexistuje. Je depresia pravda. Je zmena chémie tvojho mozgu, s ktorou ty sám s vysokou pravdepodobnosťou už nevieš nič spraviť. Jasne, no. Ale pri psychedelickej liečbe ešte nemáme dostatok dát na dostatočne veľkej vzorke, aby sme vedeli povedať, že je naozaj taká ako keby bezpečná a tak bez dôsledkov, ako to zatiaľ ukazujú tie posledné štúdie na malých vzorkách. Každopádne to, že napríklad Spojené štáty americké majú opioidovú krízu práve teraz, a to sú predpisované opioidy. Hej, najhorší je ten... Bože, oxykotón. Liek od bolesti aj napríklad ja som z tej fitness sféry, takže ja viem, že veľa kulturistov, čo je zničených, je závislých na oxykodone. Hej. A veľa z nich, aj keď ukončí liečbu, tak už ostanú závislí na heroíne, lebo je to úplne blízko heroínu. No, práve vlastne, keď sa pred viac ako 50 rokmi začínalo skúmať, že na čo by bolo využiteľné LSD a takisto psilocybín, tak práve na liečby závislosti mali výborné výsledky v tých prvých štúdiách a tie štúdie v momente, keď by sa uvoľnila medzinárodná legislatíva, by bolo treba zopakovať na veľkých vzorkách, či je to tak alebo nie.
takisto ibogaine, čo je vlastne látka pôvode, myslím, že z Afriky, a sa využíva práve na veľmi rýchle a intenzívne odvykačky pri heroinových závislostiach. Ale stále tie vzorky sú tak malé a tie štúdie prebiehajú proste v tak čudnom režime kvôli medzinárodnému právu, že by sme potrebovali ako keby oveľa viacej dát, aby sme vedeli povedať, že či to naozaj funguje alebo nie. Každopádne je to veľmi sľubné a myslím si, že na poli psychoterapie toto je niečo, čo dúfam uvidíme rásť a bude zásobené dátami v nasledujúcich rokoch. No ale, kde sme boli, bolo, že som odišiel do Peru. Áno. A vrátil som sa domov a to bol rok 2008, koncom roka 2008 som prišiel a vlastne vtedy som v priebehu necelého mesiaca stretol dvoch kľúčových ľudí vtedy v mojom živote. Prvou bola moja manželka, to bol 5. december 2008 a potom v 2009. v januári som vlastne stretol Richarda Sulíka, ktorý mi dal príležitosť byť vlastne spoluzakladateľom SAS a písať tri politické programy pre túto stranu. No a dôvod, prečo som tú príležitosť dostal, bolo práve kritické myslenie. Pretože tým, že ja som vlastne učil debatérov, debatérky štruktúrovať ich myslenie tak, aby vedeli zmysluplne podať nejaký plán, tak politický program je toto krát veľa. Hej, že plán na steroidoch, by ste povedali niektorí vo vašej sfére. A tak vlastne politický program je vlastne odprezentovanie nejakej zmeny nafúknuté. No a keďže ja som mal na to štruktúru, je to tzv. Štruktúra 5P, kde keď potrebuješ vlastne odprezentovať nejakú zmenu, tak musíš popísať problém, povedať jeho príčinu, odprezentovať plán, spomenúť, aké prostriedky na to potrebuješ a povedať, aké to bude mať pozitíva. Tak ja som vlastne zozbieral dáta od všetkých tých team leaderov, ktorí na tom programe pracovali a dal som tomu jednotnú štruktúru, ktorú sme potom odprezentovali vlastne ako program pred voľbami. No a ja som ani nechcel kandidovať v 2010. Ale teda Sulík ma presvedčil, že však ľudia, mladí ťa poznajú, debatéri, pár hlasov to spraví. No a zrazu som sa ocitol v parlamente ako 29-ročný šrac. A bolo to super v tom, že som mal tú nastavenú vnútornú mentalitu, že to je hra a že to je debatný turnaj. A keď máš ešte vyoperovaný akýkoľvek rešpekt k autoritám, tak to je zábavná vec, hej, že hneď dávaš faktickú poznámku Ficovi, hej, a ideš si to rozdať argumentačne s Kaliňákom alebo s niekým priamo v parlamente. A mal som možnosť ešte sa učiť od naozaj, že skvelých ľudí z tej starej školy, hej, a ja som zažil ako kolegu ešte Ivana Mikloša vlastne v mojom druhom volebnom období a Mikuláša Dzurindu, a mal som možnosť sledovať ľudí, ako bol Pavol Hrušovský, hej, čo bol akože živý rokovací poriadok, hej, že naozaj ľudí, od ktorých sa dalo niečo naučiť, aj v dobrom, aj v zlom, treba povedať. A takisto akože na tej oponentskej strane, že tam boli ľudia hodní konfliktu, hej, Kažimír, ale aj Fico, alebo ten Kaliňák, alebo Počiatek, hej, že boli nejakým spôsobom intelektuálnou výzvou, hej, aj keď nie vždycky proste v tom dobrom význame a ani z toho Fica už dneska nie je to, čo v ňom bolo kedysi. Ale pre mňa ako naozaj, že 30-ročného chlapca, to bola obrovská škola. A skúsenosť. A skúsenosť, hej, že proste 10 rokov sedieť v parlamente, ja som 4 roky z toho vlastne ešte zastupoval Slovensko aj v parlamentnom zhromaždení Rady Európy v Štrasburgu, takže som mal možnosť to obohatiť ešte o tú medzinárodnú skúsenosť. A vieš, také veci, že ja som napríklad Slovensko roky zastupoval ako predseda klubu priateľov Tibetu voči Dalaj Lámovi. Vďaka tomu som mal možnosť trikrát sa s ním stretnúť. To je úžasné, ale ešte hej. Takto by som ťa ešte prerušil, a keby si mohol poslucháčom nejak povedať, že aký bol Dalaj Láma ako človek? On ešte stále je. Je, samozrejme, hej. Nemyslel som to tak, samozrejme.
Ale že aké bolo to stretnutie s ním, ako na teba pôsobil, vieš? Vieš, každé bolo iné. Alebo keď ja som sa s ním prvýkrát stretol v 2016 roku a to bolo vyslovene také pracovné stretnutie, že som musel vybaviť s ním strašne veľa agendy a zároveň a vlastne ja som ho pozýval vtedy na Slovensko, pretože vtedy bol čerstvo zvolený prezident Kiska, ale ešte nebol inaugurovaný. To znamená, že ja som vlastne mal možnosť pozvať z jeho poverenia Dalaj Lámu na Slovensko, ktorého potom vlastne aj prezident Kiska prijal pri návšteve neoficiálnej, dali si spolu obed, hej, lebo kvôli samozrejme kontaktom s Čínou je treba byť aj pri komunikácii s Dalaj Lámom opatrný, hej, na úrovni najvyššieho ústavného činiteľa. Takže to bolo stretnutie, ktoré človek nemal možnosť ako keby úplne precítiť tú prítomnosť tej obrovskej autority, pretože som mu musel odovzdať veci, knižku som uniesol, slovenský komiks od Dalaj Lámovi, ktorý sa inak ešte stále predáva na Slovensku. A nejaké odriekané mantry pre jeho zdravie, čo mu budhisti zo Slovenska posielali. Proste všetko som musel vybaviť. Takže to bolo viacej také, že... Nebol tam ten priestor. O tej práci, hej? Ale však kvôli tomu som tam bol. Jasne. Potom druhýkrát, keď vlastne na základe tohto a potom aj oficiálnej komunikácie vlastne zástupcov Slovenska s Dalaj Lámom, Dalaj Láma prišiel, tak sme mali druhé stretnutie v Bratislave, ktoré bolo strašne milé, pretože to bolo, myslím, že september alebo október a Lucia Nicholson nová mala čerstvo narodeného Kubka. Fakt, že maličké bábätko, s ktorým prišla na to stretnutie. A máme ešte dodnes vlastne fotky, ako Dalaj Láma mu žehnal, ako novému človečikovi. A vlastne bolo to veľmi neformálne, milé stretnutie v rámci toho, že prišiel Dalaj Láma na Slovensko. A potom som ho znovu zažil ešte v Prahe, na fóre. A kde bola napríklad veľmi zaujímavá jeho diskusia s pánom Halíkom, kňazom českým. A bolo rozkošné, jak si on z neho robil srandu, lebo pán Halík tam povedal niečo, pán profesor Halík, tam povedal niečo o tom, že v rámci kresťanského svetonázoru ľudia hľadajú nejakú formu mystéria. A Dalaj Láma sa toho chytil a vždy, keď bolo povedané niečo akože také vzletnejšie, tak vždy hovoril, oj, it's so mysterious, tak si z neho robil srandu, ale v dobrom. Takže toto bolo veľmi pekné. No a myslím si, že pre mňa najpôsobivejšie bolo stretnutie, keď sme vlastne s Luciou Nicholson na pozvanie tibetskej exilovej vlády, tibetského exilového parlamentu odcestovali do Indie, do Dharamšaly, vlastne osláviť výročie tibetského povstania v prítomnosti Dalaj Lámu. A tým, že sme vlastne boli priamo na jeho pôde, tak to bola úplná paráda, hej, že to... až tam zažiješ vlastne tú energiu, ktorá sála z tých ľudí a z ich rešpektu voči veľmi prirodzenej autorite, ktorú v Dharamšale vlastne Dalaj Lama má. A ja mám dodnes vlastne ešte sošku Budhu, ktorú Dalaj Lama požehnal. A bolo zaujímavé, že vlastne on, keď ju chytil do ruky, tak keď mu väčšinou dáš niečo na požehnanie, tak on si to dá akože pred ústa a odhovorí nejakú mantru a fúkne do tej veci a potom ti ju dá naspäť. No len keď dostal do rúk vlastne sošku Budhu, tak on si ho dal nad seba, pretože on, Budha, je vlastne nad ním, hej? Jasne. To znamená, že on si ho ako keby že ponorí do tej svojej korunnej čakry a potom ti ju odovzdá ako keby naspäť. Čo ja som bol úplne že uveličený z tohto krásneho rituálu. Tak musí to byť pekný zážitok. Hej, a na krku toho Budhu, tej sošky, som mal vlastne 5 kúskov takých náramkov a to sú 4 členovia mojej rodiny a jeden som teda daroval jednej mojej veľmi významnej ako keby osobe v živote,
A s týmto vlastne žijem dodnes, že to je niečo, čo mi politika dala a nikto mi to nemôže zobrať. Hej? A samozrejme, že politika nie je hra. Že keď som povedal, že to pre mňa bolo hrou, tak to je skôr mentálne nastavenie, ale vždy si tam človek musí uvedomovať, že reálne jeho rozhodnutia dopadajú na 100 000 a milióny ľudí a menia im život. A myslím si, že s týmto by každý človek, ktorý sa do toho prostredia dostane, mal počítať a ten verejný záujem by mal byť samozrejme na prvom mieste. To som sa snažil v oblasti či už drogovej politiky, alebo vzdelávania, alebo mnohých iných tém robiť, keď som sa k tomu dostal. A potom proste občan rozhodol a povedal, že Poliačik tam už ďalej nebude a ja to rešpektujem. A vlastne v 2020 roku už ako člen, vtedy ešte podpredseda Progresívneho Slovenska, som v parlamente skončil. Progresívne Slovensko je dnes mimo parlamentnou alternatívou. Ja som sa vzdal pozície podpredsedu, aj som odišiel z vedenia strany a venujem sa odtedy iným veciam. Aj keď hoci kedy by sa mi niekto ozval, tak veľmi rád pomôžem, hej, že ja som nezanevrel na politiku a stále v nej vidím zmysel a myslím si, že je dobré, že by sa mali ľudia vo verejnom živote angažovať a snažiť sa niečo zmeniť, lebo inak to necháme proste bezcharakterným hovadám a to nechceme, hej, takže bol by som rád, keby ľudia, ktorí majú potrebu niečo vo svete meniť, videli aj v politike jeden zo zmysluplných smerov, ale mne vystavil vysvedčenie volič a ja ho rešpektujem a bolo to naozaj síce o tých, tuším, že 926 hlasov, hej, že to je nič, čo sa koalícia PS spolu do parlamentu nedostala, ale to vysvedčenie jednoducho bolo odovzdané a ja som vtedy dostal šancu vlastne trošku poodstúpiť od toho môjho života. Bol som čerstvo vlastne pred hranicou svojej 40-ky a s tým, ako nastúpila vlastne kríza spojená s covidom a s tým, že som sa musel po 10 rokoch vyrovnávať s takým nejakým novým spoločenským statusom, hej, už som nebol pán poslanec, ale len taký voľne pohodený Poliačik niekde na ulici, a tak som si hovoril, že môžem sa začať vlastne Akadémii kritického myslenia venovať naplno, a pretože síce sme ju založili v 2016 roku, ale aj Martin Burger, ktorý je dneska poradcom pani prezidentky, aj Jano Buza, ktorý je zase v biznise, v niekoľkých projektoch, sme vždy mali niečo popri tom školení a teraz som sa tomu mohol začať venovať úplne naplno. A akadémia vlastne celkom pekne vyrástla. Dneska už máme lektorov, ktorí vlastne nič iné nerobia, len školia. A veľmi rád by som ich mal aj viac v budúcnosti. A myslím si, že je to dobrá kombinácia niečoho, čo je užitočné, lebo to, že ľudia sa lepšie zorientujú vo svojom vlastnom myslení a v tom, akým spôsobom si triedia informácie a akým spôsobom robia rozhodnutia o dôležitých veciach v ich životoch, je niečo, čo každému prospeje. Hej, že keď sa sám v sebe dokážeš lepšie zorientovať a pochopiť, akým spôsobom ti tá hlava niekde funguje a niekde nefunguje a využiť to preto, aby si zvýšil kvalitu svojho života, tak to prospieva aj tvojmu životu, aj tvojej práci. A zároveň chcem dúfať, že keď ľudia v biznise pochopia, že vďaka zvýšenej miere kritického myslenia zarábajú viacej peňazí, tak začnú tlačiť na štát, aby sa kritické myslenie stalo súčasťou vzdelávacieho systému. To je taký môj ideál, že čo by sa mohlo stať. Tak určite by to bolo pekné, keby sa toto podarí a podľa mňa by to dosť ovplyvnilo túto krajinu. Neviem to úplne posúdiť, lebo stále sa bavíme ako keby o nejakej veľmi elitnej vrstve, kde môžeš s tým začať. Ale myslím si, že
keď tam to zafunguje, tak má šancu sa to začať do toho systému dostávať aj do tých ostatných vrstiev. A buď ľudí, ktorí nemali to šťastie kvôli majetku, alebo kvôli nadaniu, alebo kvôli tomu, že sú z romskej osady, hej, kde potrebuješ odrobiť 10-krát toľko, aby si dosiahol to isté, čo bežný bielý chlapec z mesta. Takže všetky tieto veci sú pred nami ako výzva a Slovensko má možnosť sa zo všetkých tých sračiek, ktorých sa teraz akože nachádzame, vykopať. Hej, aj politicky, aj spoločensky, lebo proste sme mimoriadne húževnatí. Hej, a keď už sa pozrieme na nejaký problém, tak hľadáme spôsob, že jak sa to dá spraviť. Hej, to je, keď vidíš toho Slováka, ktorý stojí niekde na ulici a pozerá na nejakú mašinu, tak vidíš, jak mu to v očiach šrotí, že jak toto funguje. A ako by sa to dalo zlepšiť, hej, že proste niekde to tam je. Kebyže zbombarduješ Európu, tak Slováci majú prvý postavené domy. Lebo ešte furt si vedia pomôcť, vie, že vedia si opraviť vypínač a ja neviem čo všetko, ešte stále to niekde máme. A máme podľa mňa strašne veľkú mieru takej prirodzenej prispôsobivosti, adaptability, že proste sa s novými vecami vieme popasovať tak, aby to aspoň nespadlo. No. Hej, aby to nejak bolo. A myslím si, že využiť toto, a spojiť to s moderným výskumom mozgu a spôsobu, akým fungujeme, to je vlastne náplňou kritického myslenia, tak ako my mu rozumieme v Akadémii kritického myslenia. A toto je niečo, čím by sme strašne radi chceli ľuďom pomôcť. Hej, že ak sa naučia komunikovať s ostatnými tak, že to nevytvára napätie a konflikty, alebo ísť do konfliktu iba vtedy, keď sa sami rozhodnú, hej, lebo niekedy musíš vyceriť zuby, ale bolo by dobre to urobiť iba vtedy, keď chceš, hej, nerobiť to zbytočne. A ukázať ľuďom, že aj v takom niečom, ako je biznisová prezentácia, vie byť poriadok a vieš si to podľa niečoho upratať, alebo ako sa vysporiadať s ťažkými konverzáciami, napríklad keď si potrebuješ vypýtať zvýšenie platu alebo vyjednať nájom, alebo keď potrebuješ, ja neviem, nájsť riešenie nejakého komplikovaného problému vo firme tak, aby tvoju ambíciu, napríklad tvoj šéf, nechápal ako ohrozenie jeho pozície. Vieš, že to sú také delikátne veci, ale dá sa to a dá sa to naučiť. A hovorím, že ja sa tomu naozaj venujem, že 25 rokov a strašne veľa mi to v živote dalo. Že som sa snažil v komunikácii a v spôsobe, ako pracuje moja hlava, nachádzať nejaký poriadok a strašne ma baví odovzdávať to. Vieš, že ten pocit, keď si na školení a vidíš, že tomu človeku na druhej strane to zrazu docvakne a vidíš, jak on ti zasvieti, že aha, že aj takto sa to dá, tak to je niečo, prečo žijem teraz. Taká, je to taká satisfaction. Hej, a to mi vlastne zaberá väčšinu času a potom ešte vlastne v tom 2020 roku mi prišla do života tretia veľká téma a to je spánok, pretože ako som sa obzeral, že čo by sme asi tak mohli robiť, ja väčšinu vecí robím s manželkou, hej, že my vlastne všetky tri firmy, ktoré majú sídlo na našej adrese, tak plus minus vedieme spolu. Tú marketingovú do veľkej miery vedie ona a ja som tam na nejakých 3% ako konzultant pre nejaké veci a zase Akadémiu kritického myslenia do veľkej miery spolu s kolegami a kolegyňami mám na starosti ja a to, čo máme spolu ešte s manželkyným bratom Mirom, je firma, ktorá sa zaoberá spánkom, Zoraz, a tu sme začali v momente, keď ja som zistil, že záťažové prikryvky na Slovensku nemajú v podstate takmer žiadnu distribúciu, že to takmer neexistuje. Hej, že bolo tu pár ľudí, ktorí ich šili v momente, keď my sme začínali firmu a potom vznikla ešte jedna firma, ktorá ich už dnes produkuje na Slovensku, ale proste ten trh bol, že úplne panenský. Väčšina ľudí netušila, čo to je. A pritom vo svete ten trend využívania vlastne záťažových prikrývok bol už pomerne rozbehnutý a my sme sa vtedy rozhodli, že oslovíme vlastne firmu Senzorex v Poľsku, čo je najväčší výrobca
záťažových príkryvok pre európsky trh. A vlastne pod značkou Gravity Blanket sme ich začali predávať na Slovensku a dnes už vlastne predávame pre slovenský a český trh a pre túto firmu Sensorex sme vlastne výhradným dovozcom pre celé Slovensko a Českú republiku. No a vďaka tomu, že brat mojej manželky, teda môj švagor Miro, podniká v oblasti spánku a nábytku posledných skoro 20 rokov, tak sme to rozšírili a dnes už máme predajňu, kde máme postele, madrace, rošty. Ale samozrejme, že zase sme chceli nejaký unikátny uhol nájsť a povedali sme si, že my chceme ľuďom reálne poradiť, ako sa vyspať. Hej? Že nie iba, že tu máte krásnu drevenú posteľ a výborný rošt a hen taký madrac, ale zároveň tým, že Miro napríklad je super po tých rokoch skúseností v tom, že on sa na teba pozrie a ti povie, že no, vy tak spávate viacej na bruchu, tuto vás boli na tej strane a že vy na ten madrac radšej ani nelíhajte, že ten je pre vás a ten je pre vás nevhodný a hen ten vankúš určite nie, pretože ak spávate na bruchu, tak potrebujete špeciálne tvarovaný vankúš, ktorý vám vlastne povolí napätie na krku a mali by ste začať skúšať viac spávať na boku, hej? A do toho, keď nám človek povie, že viete čo, ja večer neviem zaspať, tak sa ho spýtame, že kedy odkladáte telefón z ruky. A on povie, no, hej, no, že ja ho odložím v momente, keď idem spať, čo znamená, že vlastne jeho mozog iba v tej chvíli začína produkovať melatonín. Hej? A teda sme začali brať to zo široka a predávame aj knihy, ako je knižka Matthewa Walkera Prečo spíme. A predávame špeciálne... To je perfektná kniha. Hej, predávame špeciálne žiarovky, vyrábané v Českej republike od odborníka Hynka Medřického, ktoré simulujú vlastne tri fázy svetla cez deň, tak aby sa prispôsobil mozog vlastne tomu, že čo práve svieti. Ináč, dobre, že si toto spomenul, lebo veľa ľudí práve rieši iba to modré svetlo pred spaním, ale ako si ty povedal, ono by to malo byť už počas dňa nejak regulované, hej? Hej. Bo ten cirkadiálny rytmus, to neznamená len to, že chodíš v ten istý čas spať, ale už cez ten deň by si mal mať nejaký režim, že v tomto čase ideš na prechádzku, v tom čase toto, nech to telo má čo najmenší stres. Mm-hmm. A súvisí s tým, kedy ješ posledné jedlo. Súvisí s tým, kedy vypiješ poslednú kávu. A kedy si dáš posledný drink pred spaním. Hej. Teplota. Veľká vec. V spálni, hej. Že vlastne, nižšia teplota znamená hlbokejší spánok. Tak, presne. Že spálňu by si vlastne mal mať iba na spanie. To znamená, že všetku technológiu nechávaš mimo. Ja ináč na noc ešte to možno taký tip, čo môžeme dať. Režim lietadlo a vypínam úplne router. To môžeš, hej, ale kým zavrieš dvere, akože Wi-Fi ťa chytí aj z druhého jasné, bytu, hej. Ale samozrejme, že čím menej žiarenia, tak tým lepšie. Už len pre tvoju psychickú pohodu, vieš, lebo keď ty veríš tomu, že ti tá Wi-Fi v spánku škodí, tak potom ti škodí, hej, lebo máš to stále v hlave. A teraz je otázne, že či to naozaj je alebo nie, ale to nechajme na odborníkov, však tu ich máme milión. A každopádne to, čo si povedal, že chlad, tma, hej, proste pre mňa jedna z najlepších investícií v živote boli naozaj zatemňovacie závesy za 35 eur, ktoré ti urobia úplnú tmu, že ja si nevidím ruku, keď ju mám takto blízko pred očami. Ale keď máš dobre zatemnenú, dobre vychladenú spálňu, keď máš madrac, ktorý pracuje s tvojim telom tak, ako ho máš nastavené a vankúš, nevrzgavú posteľ a dajme tomu ešte tú záťažovú prikryvku, tak môžeš dramaticky zvýšiť vlastne kvalitu svojho vlastného spánku a to je niečo, o čo nám ide. Pretože my máme také heslo, že deň sa začína v noci, hej, že keď to proste v noci pomrvíš, tak ráno spí, proste sa vstávaš pokrčený. A čo je dôležitejšie, že ak tomu spánku vlastne nedávaš pravidelne tých 7 až 8 hodín a nenechávaš telo regenerovať, tak vlastne si zarábaš na prúser posledných 10 rokov svojho života. Hej, že to, ako spíš dnes, ti definuje spôsob, akým budeš vlastne prežívať svojich posledných 10 rokov pred smrťou. Je to tak. Je to taká veľmi zvýšená... zvýšené riziko tých chorôb ako Alzheimer a... Áno, všetko možné.
Nevyspatí ľudia majú viacej úrazov, nevyspatí ľudia majú oveľa viacej dopravných nehôd. Pomalšie reakcie, samozrejme. Pomalšie reakcie, horšie študijné výsledky. Horšia regenerácia. Tak, všetko ide. Ubytok svalovej hmoty, naberanie tuku, zvýšený kortizol. Tam je proste o to... Hej, to budeš ty vedieť lepšie, ako ja. Tak ja som taký biohacker, vieš, čiže ja si toto celkom idem, no. Hej, to teraz je... neviem, či si zaznamenal taká novinka na spánok. Je taká nálepka na ústa, aby si akože celú noc dýchal nosom. Uh-huh. A niektorí ľudia mi tvrdia, akože im to dosť zvýšilo kvalitu, neviem, neskúšal som to. Ale taká novinka teraz. Je toho strašne veľa. Vieš, tak ono časom ešte všetky príde, možné prstenie na... Ouraring, hej, presne, na meranie ako keby tepu a všetkých možných ako parametrov telesných, ktoré ti potom cez nejakú umelú inteligenciu hovoria o tom, ako na tomto telo je. A taktože, ja som veľmi silným zástancom toho, aby sa ľudia vracali sami k sebe. Hej, aby vstupovali do seba, orientovali sa vo svojom myslení, a nachádzali nejaký typ vnútornej harmónie a kľudu, a pretože ten nápis v Delfskej veštiarni nebol pre nič za nič, poznaj sám seba. Hej, v tvojom vnútri začína celé poznávanie sveta, keď tam si nevieš usporiadať veci, tak vonku budeš mať vždycky bordel. To jednoducho nefunguje naopak. Môžeš vonku nachádzať čokoľvek a môžeš nájsť perfektnú frajerku, môžeš nájsť perfektnú drogu, môžeš nájsť perfektný drink, perfektný zážitok, môžeš lietať na lietadle, kým to stále je iba náhražka nejakého vnútorného nepokoja, tak vnútri v sebe nenájdeš kľud. Ale ak ho nájdeš, tak presne tieto veci si potom môžeš začať užívať, hej, okrem tých perfektných drog. Tie odtiaľ na túto chvíľku vyškrtneme, to už necháme na svedomie každého zvlášť. Ale môže to byť čokoláda, alebo niečo, čo si ten človek užije. Veľmi dobre, tak to sme tiež zase tak odbočili, ale spomenul si teda, tak to je tvoja druhá firma a môžeš teda spomenúť, že čím ešte sa teraz momentálne zaoberáš, takže máme kritické myslenie, firma, ktorá sa zaoberá Zorax, je to Zoras. Zoras. No, lebo slovanské bohyne spájajúce ráno a večer sú zory. Tak ako v slovenčine máme ranné zore, večerné zore, máme zorničku a večernicu. A to je vlastne slovanská mytológia, ktorá spája začiatok a koniec dňa. A čo je zaujímavé, aj zornička, aj večernica vlastne je ten istý objekt, a to je planéta Venúša. Oni nie sú vlastne hviezdy. Ale vlastne, keď ja som hľadal, že ako tú firmu nazvať, tak som išiel do presne slovanskej mytológie, ktorá spája a vlastne to, že odkiaľ pochádzame, lebo ja som Slovák, moja žena je Češka. A niečo, čo vlastne súvisí so začiatkom a koncom dňa, lebo cez deň žijeme, hej, od jednej zory k druhej a medzi nimi zase spíme, hej, že tak ako oni vítajú slnko a nechávajú ho prechádzať vlastne oblohou, tak takisto medzi dvoma zorami prechádzame spánkom. V niektorých slovanských mytológiách je aj tretia zora, takzvaná polnočná, takže vlastne tam som našiel inšpiráciu a keďže som chcel, aby to znelo vlastne ako v každom jazyku dobre, tak som dal Zoras, lebo to je aj po anglicky, aj po nemecky, aj po španielsky, to sú vždycky zory. Mm-hmm. To sa mi páči, to je riadne deep. Ja toľko ľudí som tu stretol na tomto expe, ktorí majú taký hlboký príbeh za tým menom nejakej firmy, že ja by som si mal brať príklad, lebo ja to robím úplne že simple. Takže to je super. A tá tretia firma sa zaoberá čím? To je marketing na kľúč. A hovorím, že to do veľkej miery je firma, ktorú vedie, aj celú vlastne obhospodarúva moja manželka Hanka. A je to koncept vlastne vytvárania externých marketingových oddelení pre stredné a malé firmy. Pretože firma, ktorá má dajme tomu 15 ľudí, ak si zamestná jedného človeka na marketing za 2000-2500 eur, tak ten človek musí ovládať sociálne siete, billboardovú reklamu, umiestňovanie reklamy, musí robiť trošku PR, musí robiť trošku vlastne nachádzania spolupráce možnože s agentúrami tam, kde nestihne niečo spraviť sám. A to je na jedného človeka jednoducho veľa. Hej, proste nemôžeš mať marketingového guru univerzálneho, alebo možno, že ich je na trhu 5. A to, čo Hanka vlastne vymyslela a predáva,
je, že ona vlastne sťahuje z trhu ľudí, ktorí sú na voľnej nohe, ale špecialisti. Každý na niečo, jeden na Google, jeden na Facebook, jeden na nastavovanie reklám a ďalší na, ja neviem, vytváranie videokontentu. A vlastne z nich vytvára externé marketingové oddelenia, ktoré predáva tým firmám. No a vďaka tomu, že každý takýto odborník pracuje pre viacero klientov, tak jemu sa ten budžet vyskladá. Jasné. A je zaplatený a zároveň za tých 2500 eur tá firma nedostáva jedného človeka, ale 5 alebo 6, ktorí každý sú dobrí v tom, čo práve potrebujú robiť. Jasné, a potom každá strana je v podstate happy. No však to by mal byť akože zmysel podnikania, nie? Že aby všetci boli spokojní. Hej, ale práve vidíš, že to tak vo veľa prípadoch není, takže... No tak hej, a toto iné tiež učíme. A my v teórii vyjednávania učíme základnú maticu rôznych vzťahov, ktoré, keď sa na ne pozrieš tak, že či ti ide viacej o výsledok alebo o vzťah, tak môžeš prechádzať od vyhýbania sa alebo uspokojovania potrieb druhej strany cez súťaž až ku spolupráci. A znovu je veľmi dobre vedieť, že čo vlastne chceš. A niekde medzi tým je kompromis. A keď to celé poserieš, tak dole je pomsta. Hej, že keď preklopíš druhú stranu do situácie, že jej už nejde o nič iné, len aby ti ublížila, tak ju máš presne vlastne v tom kvadrante pomsty, kde už je veľmi ťažké sa odtiaľ dostávať, lebo ona radšej stratí peniaze, len aby ty si utrpel. A než by sa vrátila k nejakému racionálnemu rozmýšľaniu o tom probléme. Je to tak, veľakrát som to už videl v praxi. No jasné, tak však, ale vieš, že keď v druhom človeku vybudíš démona, tak sa nemôžeš diviť, že ťa pohrizne do lítka. Je to tak. Dobre, tak to sme prešli v podstate teraz k tej už súčasnej činnosti. No, to sú tri veci, ktoré mi teraz vlastne popri našich dvoch deťoch, dvoch psoch a mačke, dokonale, ako vyplňajú 24 hodín dňa. My dnes sme toto začali nahrávať, tak ja som ťa ešte pýtal, že či máš nejaké takto hobby a ty si povedal, že tvoja práca je tvoje hobby. A z tohto, jak sme to nahrali, tak už chápem, že nemôžeš mať ani čas na nič, lebo to by si fakt nemohol spať tých 7-8 hodín. Takže... A to ťa prekvapím, a ja si ešte robím doktorát. A vlastne katedre filozofie v Trnave na Univerzite Cyrila Metoda chcem napísať prácu, ktorá sa vlastne bude zaoberať kritickým myslením, ale v tom filozofickom kontexte. Napríklad teraz veľa čítam o vnútorných monológoch a vnútorných dialógoch a chcem testovať takú myšlienku, že keď si človek ako keby vychová vnútorného oponenta, tak či to zvyšuje jeho schopnosť byť kritický ku svojim vlastným názorom. Aha. Vieš, lebo my žijeme veľmi zvláštnu dobu, kedy strácame oporu v mienkotvorných postavách. Hej, že ľudia strácajú dôveru aj medzi sebou, strácajú dôveru aj k inštitúciám a častokrát sú ponechaní na veľmi chaotických vodách, kde nevedia, čoho sa majú chytiť a ako si vytvárať názory. A ak si človek dokáže na príklade alebo na základe skúsenosti niekoho zo svojho okolia alebo na základe iba komunikácie samého so sebou vychovať takého vnútorného oponenta, tak mu to môže dodať viacej istoty v spôsobe, akým rozmýšľa o svete alebo presadzuje niektoré druhy myšlienok. Mm-hmm. A toto chcem skúmať. Viem, že k tomu už existujú aj nejaké psychologické štúdie a chcel by som dať ľuďom nástroje, ako sa zorientovať v informáciách, hlavne prostredníctvom práce samých so sebou. Pretože zvonku jednoducho už častokrát tú oporu nedostávajú. Je to tak, ale to je výborný nápad. To je veľmi zaujímavý doktorát. To určite potom by ma zaujímali aj nejaké podrobnosti. Akože určite je to na niekoľko rokov. Jasné. A iba teraz s tou témou začínam, ale už len samotný ten koncept dialogického ja, hej, lebo predstav si, hej, že sám so sebou sa rozprávaš o tom, že či niečo spravíš alebo nie. Hej, a jedna časť tvoja hovorí, že mal by si do toho ísť, nebuď posera,
treba vyskúšať a druhý je skôr by rozprával, že už v minulosti sa opálil a proste treba ísť opatrnejšie. A otázka je, že ktoré z toho si ty? Presne tak. Vieš, a toto je presne vlastne niečo, čo je teória tzv. Dialogického ja, že my nie sme jeden. My sme súbor rôznych vnútorných aktérov. Niektorí sú, že hovorím z pozície ja, ale napríklad ty sa niekedy v hlave rozprávaš s vlastnou mamou. A aj ona je súčasť tvojho dialogického ja. Hej, a toto celé vo vnútri vytvára veľmi dynamický svet, v ktorom my sami so sebou a s tými všetkými, čo tam vystupujú, komunikujeme. A je to prirodzená súčasť nášho dennodenného života. Je to tak. A toto ma brutálne baví. Hej, že tak. V tomto sa špárať a nachádzať rôzne spôsoby, aký mi to niekto popisuje, tak to má to naozaj, že mi to prináša radosť do života. Je to tak? Tak to ma určite bude zaujímať, za akým výsledkom teda prídeš, lebo toto sú také veci, že to podľa mňa je presne tá evolúcia toho ľudstva, vieš, kam sa potrebujeme posunúť, ale není tomu venovaná taká pozornosť, čiže presne preto ľudia ako si ty, tak podľa mňa by mali mať väčšiu pozornosť a mať väčšiu sledovanosť, lebo toto sú presne tie problémy, čo môžu veľa ich rozhodnutí ovplyvniť k pozitívnemu. Alebo aj celkovo, čo už sa týka či už tých depresií alebo týchto vecí, aj tam určite to môže mať isté. Mm-hmm. Koľko isté... toho inak dneska? 19. Dneska je veľmi špeciálny deň, lebo dnes, 19. decembra, z tlačiarne vyšla prvá moja kniha. Že v týchto chvíľach, jak my sa rozprávame, niekde v Bratislave sa plní paleta, na ktorej sú moje knižky, ktoré som ešte nevidel a uvidím ich, keď doletím naspäť na Slovensko. Tak to ti teda gratulujem. Ďakujem veľmi pekne. Určite potom ti napíšem o jednu knižku, keď tiež priletím, takže možno aj niekomu ako darček na Vianoce, ak to bude. To už nestihneš. Zrejme sa bude predávať až začiatkom januára. Knižka sa volá Poriadok v hlave. A je presne o tých veciach, s ktorými sme dneska začínali ten rozhovor. A pretože nie každý môže prísť ku nám na kurz. Hej? Ale ja si myslím, že každý by mal mať možnosť aspoň tie úplné základy odniekiaľ nabrať. Takže posledný rok a pol som vlastne písal texty k jednotlivým veciam, ktorými sa na našich školeniach zaoberáme a ktorým sa venujeme. A výsledok je knižka, ktorú som napísal aj s kolegyňou z akadémie, s Lindou Lančovou. Ja som dal tú teóriu, ona zase strašne veľa odkazov na rôznu literatúru, ktorú si k tomu ešte človek môže prečítať. A myslím si, že to je naozaj vydarené dielko, že mám z neho obrovskú radosť a už sa neviem dočkať, ak doletím domov a chytím si do rúk. Tak ja sa teším v tom januári, keď teda bude v predaji, tak to ti teda gratulujem. A ja si myslím, že sme teda zhrnuli veľmi zaujímavé témy, že na začiatku to bolo také, ja sa priznám, že nevedel som o tebe toľko toho veľa, takže som nevedel, ako sa ten podcast vyvinie, ale myslím si, že to vyšlo celkom fajn. Ja som sa strašne snažil ti pomôcť celý čas, aby to o niečom bolo. Hej. Takže ja ti ďakujem, že si prijal pozvanie, že som ťa mohol mať tu v podcaste. A chcel by som teda vám poďakovať, ak ste to dopočúvali do konca. A pomôžete nám aj tak, že ten podcast zazdieľate na Instagrame, na Facebooku, tak to pomôžete dostať čo najviac ľuďom. Tvoj Instagram je Martin Poliačík. Tuším, hej. Takže môj Instagram Mario Podsečník Cekon, tak nás označte, dajte vedieť, že počúvate, dajte vedieť, ako sa vám epizóda páčila a možno čo ste si z nej odniesli, lebo ja si myslím, že sme povedali nejaké celkom zaujímavé veci, ktoré možno niekomu niečo dajú, takže napíšte do komentárov. A ďakujem vám ešte raz a ďakujem teda hlavne tebe. Ja ďakujem za pozvanie. Som vôbec netušil, že túto pri lietadle v Dubaji je možnosť ešte načrieť aj do vôd teda slovenských podcasterov. Takže veľmi rád som prišiel. Ďakujem. Takže držte sa. Čaute.